Natáča sa? Neviem, či sa natáča. Pozriem sa. Ako sa natáča? No, Choose Boost to Daniel Spazveros. Ahojte na toto video, pekný komentár. Dnes sme pri hre Reagan's. No, dám sa dielu preč. Je to o hre, ja už som to teraz pred 5 minútami natáčal, ale bol tam zasa hrozne hlasný zvuk tej hry. Moje blábutanie nebolo počuť. Tak si zahráme teda. Ideme to hrať. Tak. Nebudem vám to prekladať, neviem dobre po anglicky. Budem vám iba hovoriť, že iba keď niečo porozumiem, také skrátke vám to poviem. Neviem, čo to znamená, ale dám yes. A group of neviem, nejaký villagersovia strážia ich assaulted, to neviem čo je, a možno je to nejaký trik alebo niečo také, neviem. Neviem, vôbec neviem čo. Send the army, dobre, mám send the army. Our people is starving, my lord. The piece of bread is too tight. Reduce. Dáme. Prečo nie? And I of like to meet ma fúzy. Keby som, ináč také fúzy by som strašne chcela mať také fúzy. Neviem, čo to znamená. To je nejaká nová, nejaká černá. Taká černá. To úplne nehodí. Čárna na žltom pozadí. Jak Yin a Yang, keby bolo biele pozadie. Čierna na bielom pozadí. Yin a Yang. This is treasure. Stop the... Take the treasure if you will. Nie. Nine! Neviem, čo tam bolo. Nie. Od toho Jokera nikdy nič. Tak rýchlo som skapal. Tak rýchlo. Pôjdeme po tohto panáčika, čo je tu. Ak ho prekročíme, tak skončím video. The river drop is flooding a large part of the country. Rieka potopila veľkú časť nášho country, mesta, teda. We need help, the church and the army. Máme pomôcť. No dobre, dáme pomôcť. Ja stále dávam iba, že áno. Ja neviem prečo. General is something. If you say so. Neviem, čo mám dať. Our flag should be changed. It's really not fashionable. What are the options? Mám dať what are the options? What are red cross on a golden field. Mám je. Tak to nie. We could arrange your wedding with the princes of the north. That will stop the war. Yes. Konečne nebudeme mať válku medzi tými blbcami. I found a blue and brown mushroom. Našla modrohnedý mushroom, teda hríb. A nech mi ho dá. You feel, že sa cítime veľmi dobre. Nevyzerá vám sa to trošku iná? Telo má možno trochu iné, nie? The people of Western Village are afraid of goblins. We shall take care of this. You. Takého zajaca by som chcel mať. Predstavte si takéhoto žida. Neviem, či je to žid, ale... počkajte chvíľu. Tak sme späť, babka má pro. A fine company of your drunkard father... neviem, čo to je.
Dám, že je. A skapal som. Tu čo je? To som ešte nevidel také. Jaj, že tu sú tie ruky a oni ma tak naťahujú, až kým sa neroztrhám. Takú smrť by som nechcel zažiť. To nie. Dobre, prekročili sme ho. Sakra, no dobre, dáme ešte toto. Mám nápad. Uvidíme, čo sa stane, keď budem dávať iba yes. Dostal som niečo? Yes. No, tak. No. Priboj radšej, nie? Ale to čo mi to robíš? Áno. To čo mi to robíš? To on dement. A pam. A dáme hop. Nie. Tak. Nie, avšak jak to, že ma buchol dement? Tak. Áno. Zabili sme ho. No teraz zase späťky yes. Dobre. Explode the footer. Turn around. Čo? To som zabil. No dobre, tak to je koniec tohto videa. Viem, že to bolo trošku také kratšie, ale tak, no. Určite málo ľudí pozerá moje videá. Ešte poslednú vec. Ľudia, čo si myslia, že tým, že robím také videá, stále tam robím také intro, že čus boostuj Damianus Fazbearov, že všetci si z toho robia srandu. Viete čo? Ja kašlem na vás, ste len hejteri. A vy viete, o kom hovorím. Vy presne viete, o kom hovorím. A sú to hlavne tí ľudia, ktorých poznám. A vy viete, o kom hovorím. A teda, aspoň mám jedného kamaráta, čo mi verí a čo ma podporuje v YouTube. Nie ako vy. A ten kamarát má aj channel. Channel je v popisku. Tak uvidíme sa na budúce a ahoj!